polovici júna bol otvorený nový mestský zberný dvor, ktorý sa nachádza na začiatku cesty vedúcej k mestskej časti Harčáš na pravej strane za Vážským mostom. Vybudovaním moderného zberného dvora, ktorý spĺňa požiadavky doby, mesto splatilo dlhoročný dlh. Hulladék gazdálkodás az a terület, amibe talán egyik legnagyobb lemaradása volt komároknak hosszú éveken keresztül. Odpadové hospodárstvo je oblasť, v ktorej Komárno dlhé roky zaostávalo ozda najviac. Ale začal sa proces, v ktorom sa spájajú všetky prvky, aby sme spolu s obyvateľmi mohli čo najviac separovať odpad a budovať ekologické, environmentálne uvedomelé mesto. Výstavba zberného dvora bola čiastočne financovaná z grantu a čiastočne z rozpočtu mesta, keďže sme získali grant vo výške 140 000 eur z Envirofondu a mesto prispelo sumou takmer 200 000 eur. Je veľmi dôležitým krokom, aby sa jednotlivé vrecia s odpadom od obyvateľov dostali do kompostárne alebo inde. Veľký význam prikladáme aj tomu, aby sme mohli svoj odpad v obytnej zóne vhodným spôsobom umiestniť na miesto určenia. Za posledných 3,5 roka vrátane tohto sme na obnovu našich kontajnerov vynaložili 600 000 eur. Ešte nikdy mesto neminulo toľko peňazí na tento účel. Vieme, že nás čaká ešte veľa práce a sú oprávnené výzvy, aby sme v tom pokračovali. Chceme v tom pokračovať, aby každý mal vo svojom okolí uzavreté civilizované a čisté prostredie na uloženie odpadu, o ktoré sa musia starať aj samotní obyvatelia. Samozrejme, bolo by dôležité, aby sa životné prostredie udržiavalo čisté. Civilizált és tiszta kukatároló legyen, amire a lakosoknak is vigyázni kell, és nyilvánvalóan fontos volna, hogy tiszta legyen az életkörnyezet. Nový zberný dvor je otvorený od pondelka do piatka od 8. do 17. hodiny a v sobotu od 8. do 12. hodiny. A gyűjtő udvarok jogilag be vannak határolva, ami azt jelenti, hogy csak a lakosságtól vehetjük át a hulladékot, és mivel Komárom területén vagyunk, csak Komárom... Zberné dvory sú zákonne ohraničené, čo znamená, že môžeme prijímať odpad len od obyvateľov. Keďže sa nachádzame v oblasti Komárna, triedený odpad môžu na zberný dvor priniesť len obyvatelia Komárna. Patrí sem papier, kartón, novinový papier, letáky, plasty, ako aj nerecyklovateľné PET obaly, sklo, iný plastový odpad, ďalej záhradný nábytok, prepravky na zeleninu či sklo, ako napríklad zaváraninové či vínové fľaše. Befőttes üveg, ablaküveg, vagy borosüveg például átveszük a lakosoktól. Od obyvateľov prijímame aj nasledovné komodity. Elektronické kuchynské spotrebiče, chladničky, práčky, mrazničky, televízory, rádia, magnetofóny a počítače. Következő komoditás, amit átveszünk ingyen. Ďalšími separovanými predmetmi, ktoré môžu obyvatelia odovzdať bezplatne, sú kuchynský olej, tuk, ale v čistom stave, a stavebný odpad z prestavby bytov a domov. Avšak za ten musia obyvatelia platiť, čo znamená, že cena za likvidáciu stavebného odpadu je 0,025 centov za kilogram. Zberný dvor ďalej ponúka aj bezplatnú likvidáciu pneumatík, ktoré často končia na okrajoch lesov a ciest alebo v blízkosti vodných plôch. Sú však aj veci, ktoré môžu byť užitočné pre ostatných. Sú to veci, ktoré sa dajú recyklovať. Nábytok, postele, skrine, kreslá, matrace, kuchynské spotrebiče, ktoré sú ešte funkčné. Tie budeme ponúkať znevýhodneným obyvateľom Komárna a prostredníctvom oddelenia sociálnych služieb sa rozdeľujú medzi ľudí v núdzi. V mnohých prípadoch majú občania problémy, pretože nemajú vhodné vozidlo na prepravu drobného stavebného odpadu alebo vymeneného nábytku z rekonštrukcií domov. Ak by o to obyvatelia mali záujem, plánujeme im prostredníctvom KN Smart ponúknuť službu odvozu nábytku alebo elektroodpadu na zberný dvor za určitý poplatok. Már nem használatos bútorukat, vagy illetve elektrohulladékjukat. Separácia odpadu je veľmi dôležitá z environmentálneho aj ekonomického hľadiska.
Jelen pillanatban egyik legnagyobb kihadása a városnak. Jeden z najväčších výdavkov v súčasnosti súvisí s likvidáciou odpadu. V jednej veci môžeme ušetriť veľa peňazí a potrebujeme k tomu spoluprácu obyvateľov. Odpad budeme triediť a likvidovať určeným spôsobom. Ak to urobíme, môžeme výrazne ušetriť a môžeme sa tiež chrániť pred infláciou. Ak odpad nebudeme triediť, bude to vzhľadom na rastúce ceny čoraz drahšie. Preto by bolo dôležité spojiť sily s obyvateľmi mesta. Čoskoro budeme mať kompostáre, ktorá bude schopná profesionálne kompostovať celkovo 2000 tón zeleného odpadu nielen na skládkovanie, ale aj na spracovanie. Preto je dôležité, aby sme spoločne pracovali na čistom a uvedomelom Komárne. Fontos, hogy összefogjunk egy tiszta és környezettudatos Komáromért.